Tak, ja vás všetkých vítam u ďalšej časti nášho videa. Aktuálne si teda vysvetlíme niečo o IP adresách, pretože tak ako to všetky sa snažím vysvetliť, tak zistujem, že ľudia tomu nerozumejú, nevedia, prečo to používajú a nechápu, prečo im to nefunguje. Takže základnou vecou pre IP adresy je nejaká kombinácia. Máme nejakú sieťovú ako identifikáciu siete, máme nejaký broadcast. To sú dve veci, ktoré udeľujú ako keby rozsah medzi tým, koľko IP adres alebo koľko počítačov na seba môže vidieť. Takže je to nejaké rozmedzie, medzi ktorým potom pracujeme. Tak ako to tu máme napísané anglicky, je to network address alebo broadcast address. A toto nám práve definuje maska. Maska nám jednoducho dokáže tzv. Zafixovať IP adresu a tá adresa sa stáva ako keby nemennou adresou a máme k tomu proste špecifický dôvod. Tieto adresy, ktoré sú tzv. Zafixované, tak sa nemenia a určujeme, koľko počítačov môže tzv. Na seba vidieť. Notoricky poznáme práve túto adresu 255.255.255.0. Každý ju pozná a nevie, prečo to používa, takže dneska si to vysvetlíme. Každopádne je dôležité vedieť, že adresy delíme na privátne a na verejné. Privátne public, máme rozdelené public private a potom máme verejné a neverejné adresy, aby v tom ešte bol guláš. No, každopádne tieto kombinácie môžeme používať či už v nejakej slovenčine, angličtine, češtine alebo v akomkoľvek jazyku. Chceme si vysvetliť, ako to funguje s IP adresami. Tak, pamätajme si, že máme tri také rozsahy adres, ktoré môžeme použiť pre tzv. Privátnu adresu. V inom videu som vysvetľoval už niečo o NATu a Bridgeu vo VirtualBoxu. Každopádne, v tomto prípade si povieme, ako fungujú tie rozsahy. Rozsah, ktorý máme daný práve týmto rozsahom 10.0.0.0/8, tak nám identifikuje, čo je vlastne rezervované a čo je potom možné použiť. To znamená, u tohoto rozsahu, tej desiatkovej adresy, je to jeden z najväčších rozsahov, ktorý máme v vlastne privátnych sieťach a môžeme použiť veľké množstvo počítačov. V podstate ten vzorec je jednoduchý. Vždycky máme, a teraz pozor, máme bity a bajty a my sa bavíme, že na každú tú hodnotu pred tou bodkou môžeme použiť 8 bitov. Bit má len dve schopnosti nabiť, buď 0 alebo 1. To znamená, pokiaľ my tady budeme vidieť lomeno 8, to znamená, že to má hodnotu 8 jedničiek a toto číslo nám už zostáva nemenné. Tá maska vlastne bude mať tvar 255. To je, keď je 8 bitov. To isté, keď pridáme 16 bitov, tak tá maska bude mať tvar 2x255. Keby sme tam dali 24 bitov, tak to bude tá naša notoricky známa adresa 255, 255, 255. To znamená, že pokiaľ si uvedomíme tie masky, dokážeme spočítať, koľko počítačov môže byť v sieti. A vzorec je takýto. 32 bitov minus to, čo máme nastavené za tým subnetom. Samozrejme to vieme prepočítať z tých 255, ale v tomto prípade by to bolo 32 minus 8, je teda 24. Ale pozor, to nie je 24 počítačov, ale je to 2 na 24. To znamená, to číslo, ktoré nám vyjde, je exponent. A aby toho nebolo ešte málo, ten vzorec vylepšíme tým, že odpočítame jednu adresu siete a jeden broadcast. To znamená, po tejto definícii sme získali, že celková adresa pre 10.0.0.0/8 má 2 na 24 minus 2. 2 na 24 minus 2 počítače. Môžeme si to potom overiť spolu. Mám tu pripravenú nejakú kalkulačku. Necháme si túto sieť 10.0.0.0
a dáme si tam 8, subnet, a pregenerujeme sieť a ako spolu vidíme, tak nám to spočítalo presne tento rozsah a vidíme, že v tejto sieti, a vidíme, že v tejto sieti minimálny host počítača je 1 a maximálny je 10, 255, 255, 254. Pretože tá 255 je broadcast, ten je určený na to, aby to posielali všetkým. Broadcast znamená, že pošlete správu každému počítaču, čo v tomto množstve, ktorú tu vidíte, sa pozrieť, je dohromady cez niečo 16 miliónov 700 000 počítačov. To extrémne množstvo počítačov a pokiaľ pošlete na to ten broadcast, tak je dosť možné, že zahltíte celú sieť. Preto tie siete robíme ďaleko menšie a ukážeme si takú tú našu notorickú známu adresu 192.168.1.1 a dáme si tam tú masku 24. 24 znamená 255, 255, 255.0. Takže tuto máme. Vidíte, že maska je presne tak, ako som popísal. A reálne sa v tomto prípade môže pripojiť 254 počítačov. Prečo? Pretože jeden počítač odpočítame za broadcast a jeden počítač odpočítame za adresu siete, ktorá identifikuje práve ten rozsah medzi adresou sieťou a broadcastom. Máme identifikované, koľko tých počítačov je. Mohli by sme ešte urobiť takú ďalšiu vec. Pridáme tady 2. V tomto prípade tá predchodzia, keď bola 1.1 a táto 2.1 na seba nebude vidieť a budete potrebovať router, aby ste medzi sebou komunikovali. Není možné potom, aby na seba tie siete videli, pokiaľ majú subnet, tak ako sme si tu zakreslili, a zároveň majú to zmenené číslo tu. Pretože ten subnet nám to už obmedzil a to je tá celá definícia. Dúfam, že vám to pre mňa stačilo. Keď tak mi dajte vedieť, napíšte mi like alebo nejakú informáciu, či chcete to vysvetliť ešte hĺbšie alebo nejak detálnejšie. Budem rád za nejaké feedbacky.